Pozdravujem vás, milí golfisti. Dlhšie sme sa nevideli a tento newsletter bude trošku iný ako tie predchádzajúce. Možno ste už počuli, že vlastne aplikácia Teatime a spolupráca Slovenskej golfovej asociácie so spoločnosťou Teatime sa chýli ku koncu a tým pádom pripravujeme pre vás veľa noviniek a veľa zmien do ďalšej sezóny. O čo ide? Pripravujeme novú apku, takisto pripravujeme nový webový portál, tak aby ste vlastne komfortne našli všetky svoje výsledky, aby ste sa vedeli kľude prihlásiť na turnaj, aby ste si vedeli rezervovať Teatime a toto všetko by malo prebiehať vlastne v novej appke SKGA a takisto na novom portále SKGA. Uvedomujeme si, že všetci máte radi komfort, akým spôsobom si dneska rezervujete Teatime a prihlasujete sa na turnaje a samozrejme si môžete byť istí, že o tento komfort nejakým spôsobom neprídete. Slovenská golfová asociácia pre vás totiž pripravila caddyho. Každý budete mať svojho caddyho vo svojom telefóne a tam si urobíte všetko, čo budete potrebovať. Nám sa podarilo premigrovať všetky vaše dáta do novej aplikácie a nových webov, ale na to, aby sme ich mohli efektívne používať a všetky funkcionality zapojiť, potrebujeme od vás súčinnosť. To znamená, nezlaknite sa, keď nájdete v svojich e-mailových inboxoch e-maily od SKGA Caddyho. Nie je to spam, je to mail od nás a budeme od vás potrebovať, aby ste potvrdili vlastne, aktivovali svoje účty a potvrdili svoje e-maily, aby my sme mohli s vami efektívne komunikovať a všetku funkcionalitu vlastne v týchto systémoch zabezpečili tak, aby ste boli spokojní. A nakoniec by som vám chcel zaželať krásne sviatky v okruhu vašich najbližších, šťastný nový rok a nech sa so všetkými vami stretneme na ihriskách. A nezabudnite, všetci budete mať svojho caddyho.